Ahojte všetci, čaute všetci, toto som vám chcel natočiť, to je už posledné dnešné video. Auto, ktoré som si musel včera kúpiť, je modré a je veľmi pekné. A ideme obnoviť s niekým kontakt, ale nepoviem s kým, ale ten dotyčný bude rád, že som s ním obnovil kontakt. Tak dúfajme, že bude rád. Takto vyzerá to auto z diaľky. A je pekné, parádne. Môžem ešte ísť takto, mohol som ísť aj takto. A je pekné proste. Čakajte, prepáčte. Takto vyzerá to auto z diaľky. Takže to je asi dneska pre dnešok všetko. Takže ahojte. Asi dneska pre dnešok už naozaj všetko. Takže ahojte, čaute.